Ahojte, dneska sme na Kubínskej holi, snowboardujeme. Síce zatiaľ je takéto počasie, že trošku tak hmla a sme tu, okrem mňa, ja som tu, samozrejme som tu, našťastie. A okrem mňa je tu Alex. Alex možno poznáte z pár mojich fotiek na Instagrame. A ešte je tu Mirka. To je moja sestrička, to je moja najlepšia sestra, ale zároveň jediná. Je tu riadna zima, mrzneme a sme takto v neznámom prostredí, lebo nevidíme nič. Nachádzame sa dneska na Kubínskej holi. Aké nám poviete, že bude počasie? Pani Miroslava? Ďakujeme za slovo. Hlásime sa opäť z Kubínskej hole. Podmienky sú veľmi priaznivé až dokonalé. Sice trošku snežilo, ale to vôbec nevadí. Mliečna hmla na dobrú papulu taktiež nevadí. Úplne top pojazd, perfektne sa jazdí, sneh je úplne super, aj keď ráno bol lepší, ale už je to trošku horšie, už sa kazí, ale stále úplne perfektne. Čakáme, než sa zlepší počasie, než bude lepší výhľad na toto všetko tu krásne. To si ukážeme po obede, keď už bude pekne. Alex, ako sa ti jazdí? Je to tu úplne super. Škoda, že už je svah taký rozburaný, ale výborné podmienky. Alex je tu z Kubína, čo je teraz presne túto za tými mrakmi. To bol môj neúspešný pokus o skok. Vôbec to neviem. Tu ste mohli vidieť
Pásové vozidlo na úpravu lyžiarskych tratí na 6, takzvaný ratrak. Pásové vozidlo na úpravu lyžiarskych tratí na 6. Traktar. Ako? Traktark. Traktark? Traktark to nie je. Kartakt. Ratrak. Ratrak. Aha, ako krásne sneží. Tak, už som zase doma. Na to, že to bol taký rýchly výlet, tak naozaj to stálo za to, bolo úplne super. Trošku škoda výhľadu, ktorý z Kubinskej hole nebol taký dobrý, ako bežne býva kvôli počasiu. Nebolo až tak dobre vidieť, ale čo už, počasie si nevyberieme snáď niekedy na budúce. Ja idem teraz strihať toto video, tak mi dajte prípadne do komentu vedieť, ako sa vám páčilo. Ešte určite plánujeme ísť znova na snowboard s Mirkou alebo s Alex túto zimu, takže mi dajte keď tak vedieť, že či chcete znova nejaké takéto video, alebo prípadne spravím nejaké video na nejaký iný štýl, trošku iné. Prípadne ak máte aj nejaký konkrétny nápad, tak mi ho kľudne napíšte do komentu, veľmi rád si to prečítam. No a to je asi všetko a tu máte odkaz na môj kanál, kde mi môžete dať odber, ak ste ešte nedali, a tu máte zase 2 videá, vyberte si, ktoré z nich sa vám viac páči, ktoré vás viac zaujalo a kliknite na jedno z nich, buď toto alebo toto. Čaute, ahojte.